Vy poznáte svoj dom, ja rozumiem predaju. Nie je jednoduché, ak za akýchkoľvek okolností musíte odísť, opustiť či zanechať kus domova a ako sa hovorí, ísť o dom ďalej. Túto situáciu, v ktorej sa rozhodujete, aby bol každý krok správny, vám viem uľahčiť a spríjemniť. Volám sa Martin Kukolinský a som majiteľom a zároveň realitným maklérom kancelária Remax Benart v Poprade, ale hlavne som otec a tiež som hľadal dom práve v Poprade pod Tatrami. S manželkou a 4 deťmi sme si vybudovali miesto, v ktorom sa cítime pohodlne a spokojne. V realitách pôsobím 15 rokov, v Remaxe už 8 rokov. Počas týchto 8 rokov sme zrealizovali už viac ako 1300 transakcií a na východe sme stále najlepšou kanceláriou v rámci Remaxu. Zrekonštruoval a postavil som niekoľko domov. Preto sa špecializujem práve na domy v tejto lokalite. Aby predaj nebol len o zisku, v prvom rade počúvam vaše potreby, hľadám a navrhujem riešenia, objavujem nové skutočnosti a nakoniec istotou dokončím predaj. Rád sa s vami po vašej ceste predaja s pokojom mne vlastným prejdem. Ak práve chcete predať alebo len rozmýšľate nad predajom svojho domu, zavolajte mi. Nič vás to nestojí a dostanete